dneska si ideme zahrať Minecraft. Natáčam novú vec, ktorú som si na YouTube teraz zahral prvýkrát, takže dúfam, že viete, čo je to hra. Veľa youtuberov to natáčal, tohto idem aj ja natočiť. Lebo skúsime dať nejaké diely na tento Minecraft a skúsime dohrať ho. Super. No. A ešte druhýkrát, že či ho viete hrať a také kebudziny, že či ho poznáte. Môžete aj písať komentáre, keď chcete, nenutím. A ešte, jak sa to volá, like a odber, tak to mi úplne pomôže. Úplne, počúvajte, úplne mi to pomôže. Ale neviem, ak dlho som nehral Minecraft, takže budem sa pokúšať ho zahrať. Dobre. Dúfam, že neumrem. Môžem písať komentára. Aby som vedel, že čo mám robiť a také veci, hej? OK. Hrám to na tablete, ale naozaj to hrám na klávesnici a myške. Dobre, to je jedno. No. Kamene na výzbroj a také budzinky beriem. Tak. Ty som sa zľakol psa. Ovca. Takže ideme meč. Super, dávame si tyčky. Toto je potrebné. Potom hentoto a potom posledná vec. A to je sek. Ja to tu neviem položiť. No. A sekera. Dobre. Teraz ideme to dať preč. Ty akurát na pec ešte. Ale to chcem tú ovcu zabiť. Keď sa mi podarí. Kletka aj. Super. Zmizni. Tak, super. To čo bolo? Dobre, to je jedno. Kde pôjdeme? Toto neviem, prečo sú také listie, ale dobré. Kde pôjdeme? Čo bolo? Vy ste to počuli? Ja som počul zombík. Aha, si viem kde. Čo? Mini. Skap. Dobre. No, to je dobré. Že srdiečka, toto. Nevšimajte si tie hore náspisy, čo to je, neviem čo to je. Mne to tu proste naskočilo. Čo to tu máme? Kde to bolo? To je. Ale nejaké, všetko tak svieti, ako by tie mobovia a listia a iné. Neviem prečo, ale dobre. Dobre, idem tu, ďalšia ovca. Ale to prasa malé. Poď sem, ja ťa zabijem. Aj keď mi uteká. Ovca! Ale ja som to prasa. Tu je. Čo tam robíš, prasa? Ty tam nemáš čo robiť, ty? Pomoc? Nič nevidím. Čau. Čo sa stalo? Dobre, skúsime ísť tu. Kde som? Ja sa neviem dostať hore. A ja som dobrý parkourista od teraz. Fakt, ja nie som dobrý parkourista. Ja neviem sa stať rozdať pomoc. Aleluja. Kde tá ovca? Viazoviec. Vieš čo, tuto nechal na pokoji, biele sú moje. Tam sú dve. Ja neviem. Tam dve. Ešte, aby som mal meso aj tam tu. Sklamal som ťa, idem ťa zabiť. Ale ojč. Aj tamto. Ty, koľko oviec tu je? Dobre. Ideme nejaké stromy. Lak. G. Dobre. Ok, dobre, túto ovcu už
fakt. Joj! Máme roklinu. Keby tu bolo to uhlie, som bol radšej. Kamo, tu nie je. Ešte to preskočím, to nikto nevie. Preskočil som zázrak. Skap. Bum. Už nie je. Dobrý deň, pes. Stop. Čau, Stepka. Toto je dobré miesto na ubytovanie. Tu by som si niečo postavil, ale čo? To nikto nevie. Napíši mi, jak môžem na klávesnici si dať druhú osobu, alebo neviem, proste druhú osobu. Že je iný pohľad proste, aby som sa na seba pozeral proste. Jak vyzerám, aj? Tí, ktorí nemajú radi letajúce stromy, tak sorry, ale musím to tu nechať. Ale nechce sa mi vystávať hore. Super. Dobre, tu, tak, super, krásne. No super, ďalší strom. A tu budem mať dve letajúce stromy, takže potom to opravím v nejakom inom dieli. Toto je zatiaľ prvý diel, tak to zatiaľ aj pomenujem, ale musím dreva vykopať. Kamo nie. Už som to mal. Tak nič. Dobre, takže. Ty vole. Takže toto môžem potrebovať tu. Tak, ešte, tu si pelajem crafting. Že keby náhodou, však prečo nebude to veľký domček. Možno. Ty toto nenávidím, kamo listie. To je nejaký nový update, alebo prečo je také listie, lebo fakt neviem. A vyzerá to ako trošku staršie. Dobre, tu tak spravím, že op. OK. Potom tu spravím asi... je tu ďaleko blízko, neviem, urobím to také. To je jedno, aký dom mám. Tak. Tak. Ono. Šetrím si trošku dreva. Alebo postele. Sú najdôležitejšie na spanie. Tak. Dobre, tu si dáme postele, ideme spinkať. Dobrú noc vám prajem. Dobré ráno vám prajem. Dobre, takže ideme tut. Máme tak, krása. Ty vole. 55. Už tak blízko. No však. Jednoduchý dom. Tak. Rozhodím všade okno, aby som ho všade videl. Nepýtajte sa, či som slepý. Určite. Či čo? Ja neviem prečo, alebo nerobím presné dvere. Tak. Zatiaľ obrys domčeka máme, takže hop. Ideme hop. Bum. To je jednoduché. Ide. Ešte nám to chýba. Wow. Dobre,
Urobíme si aj strechu, lebo aby na nás nepršalo. Nechceme dom bez strechy na začiatku. Okidoki, takže toto by sme mali. Výborné. Ok, ideme na pesok. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, ok. Neviem, jak som to počítal, ale ideme 6. Ja som už nejaký hladný. Dobre, ideme si urobiť pes a ideme sa napapať. 7. Ok. Tak, krásny dom. Určite. Určite veľmi krásny domček. Ešte asi tu tak nechám veci, idem si vykopať 4 kamene. Ježe to je kameň. Ok, ideme dole. Hore. Nepýtajte sa, prečo idem to ťažiť dreveným krumpáčom, aby sa rýchlo vyvinul. No ešte však prečo nie? Nebudem míňať tam kameny. Krása. Ty čo čumíš? Chceš ísť do pece? Dobre. Poď sem. Idem ťa do pece. Taký karoso. Dobre, pečko si to berem. Mám level. 3. level. Takže ideme hopla. Tak, výborne. Hop, a pec bude tu. Nedáme ovcu. Tak, dvere. Počkáme si, keď sa upečú. A dám aj ostatné piecť. Jak to vypne radiátory a tak? Čo? Nesmrdí. Takže už máme upečené veci. Tak nie. Ale však to vydržím. Napíšte do komentárov, že či mám to craftiť bez vykraftenia. Tie oak log, alebo mám proste vykraftiť oak blanks, a tak. Napíšte do komentárov. No, dobre. Takže by to chcela asi utrediť tento tu. Inventár. A mám to. Určite. Takže hop.
asi pre toto video bude všetko. Nezabudnite dať like a odber a vidíme sa na ďalšom videu. Tak, čau. Počkaj. Dobre, čaute.